Wuxin Qigong je Qigong piatich prvkov, piatich fáz, piatich elementov. Začína sa s tzv. Pulantin, vlnovým vlnením chrbáta. Hej. Z boku to vyzerá takto. Ťahám tú energiu cez chrbticu hore. Hej. A teraz k tomu pridám ruky. Hop. To znamená, že tá energia ide z toho spodného tantchénu cez chrbát a pľúca do mojich dlaní. To je prvok pľúc alebo prvok kovu alebo je k tomu ešte viazaná emócia, smútok. Kov je tvrdý, nekompromisný, relatívne chladný a stabilný. Po ňom nasleduje voda, kov rodí vodu. To je element vody, alebo prvok vody, a k tomu je pridružený orgán obličky, ledviny. A k tomu je emócia, strach. Voda rodí drevo, takže ďalší prvok je prvok dreva. A je to pečeň alebo játra. Drevo má emóciu hnevu, zlosti. A veľa dreva robí oheň, takže drevo rodí oheň a to je element ohňa alebo srdce. A srdce je radosť. Posledný, piatý prvok je zem, to je slezina a přemítání, rozvažování.
Okay. Takže to je Qigong piatich prvkov, piatich fáz, piatich elementov. Thank you.